Zdravím vás u svojho druhého videa. Tak konečne sa mi podarilo dostať do dielne a čo je dôležitejšie, že som konečne dostal aj materiál, ktorý som si objednal. Tak teraz tento víkend, čo bol, som vyrobil ďalšie mosazné pero s držiakom, s klipom. Mal som viacero komentárov, že chýba tam klip. Tak po trochu uvažovaní, rozmýšľania sa mi niečo podarilo vymyslieť. Myslím, že je to parádne. Ešte pár drobností tam musím opraviť, ale inak bude to dobre. Musím dať trošku dĺžku o pol centimetra väčšiu, aby tuha bola zarovno zakrytá s mosaznou tyčou. Ale inak šikovné, parádne, funkčné. Klip parádne drží, podarilo sa mi to parádne urobiť. Takže ak by ste mali záujem o toto pero, kľudne mi napíšte správu dole, alebo na mojom profile je odkaz na facebookovú stránku, tak mi kľudne tam môžete poslať, alebo na Instagram vám potom odpíšem. Je na predaj aj tento typ prvý, ktorý som vyrobil bez klipu, takže kľudne si môžete jeden alebo druhý objednať, ak by ste mali záujem. Tu je samozrejme rovnaká v jednom aj v druhom. Cena je 55 €, buď tento typ alebo druhý. Kľudne si môžete vybrať. No a už dúfam, že odteraz to už budem sa tomu viac venovať. Boli isté problémy aj doma, aj s materiálom. Ešte tento týždeň pár vecí sa dorieši a dúfam, že už budem častejšie natáčať videá. Ale môžem vám ukázať, čo plánujem najbližšie. Mám tu dve takéto mosazné rúrky, ktoré som si objednal. Možno budete hádať, možno nie, čo to bude, ale poviem vám. Chcem vyskúšať vyrobiť mosazný zapalovač z týchto dvoch rúrok. Mám už všetko na to, materiál, mám už všetko. Tak dúfam, že tento víkend sa mi to už podarí. Mám už aj v hlave taký koncept, že ako by mohlo vyzerať. Tak dúfam, že sa mi to parádne podarí. Takže kľudne potom aj ten zapalovač si budete môcť objednať, keď sa mi to podarí pekne vyrobiť, tak ako mám v hlave. Ak mi to pôjde v ruke, bude to paráda. A ešte musíte si trochu počkať, no. Dúfam, že bude všetko v poriadku, nie že mi zase dačo do toho príde, lebo... Ale človek mieni, Pán Boh mení, ako sa hovorí. Dobre, dneska je to taká rýchlovka, zatiaľ je to všetko. Takže ak by ste zatiaľ mali záujem o tieto pera, kľudne mi napíšte a vyrobím pre vás. Už mám približne tie miery v oku, všetko, ako má byť, takže viem to už rýchlo vyrobiť. Najhoršie je začať s tým prvým kusom, lebo furt sa tam mýlite, pokazíte, nevýjde. Ako aj v tomto prípade, že ešte trochu dlhšie som si asi zle zmeral, alebo som chcel trošku inak vymyslieť. Takže tak, no. Pekne sa zakrúca s týmto klipom, drží parádne a krásne vyjde tuha takto zarovno. Na doraz, keď sa zakrúti, nemá šancu sa to vykrútiť, čiže je to vypočítané. No, stačí len vykrútiť a je to. Dobre, na dnes všetko, tak vám ďakujem a teším sa pri ďalšom videu, ktoré vám ukážem. Zatiaľ sa majte.